Já si potrpím hlavně na kvalitu a na designu, ale spíš nosím také boty na podpatku. Tenisky mám tak dvoje maximálně. Jako správná, mladá, sebevědomá žena nosím podpatky za každých okolností, v každém počasí, v každém ročním období. Proto jsem zvolila na zimu tyto, které jsou pro mě nejvíce pohodlné. Tento kus mým botníku je nejnovější. Sice se tam neohřál moc dlouho, ale za to dostává velmi lásky a velmi pozornosti. Myslíte, babi, že toto je značková kabelka? Alebo... Já si myslím, že ano. Koľko to může stať? Tak podle mě okolo 100 eur. Sa to môže pohybovať v tejto značke. Kabelka za 100 eur, však je za to, to mám na nájom ja. Bolo vidieť na ľudské, že bola trošku rozhodená z tej ceny. To ja si neviem predstaviť, že by som si kúpila kabelku za 100 eur. Kde to ona bere 19-ročné dievča? Tak však ona sama spomínala, že má nejakú prácu popri škole, takže ja si myslím, že dokáže si na to zarobiť. Prípadne si niečo odloží a vie si takú kabelku aj kúpiť. Je šikovná, zarába peniaze, možno aj rodičia jej pomáhajú, ja neviem. Luci, no ukáž, jak by to na tebe vyzeralo, ukáž. Dobrá, super, oživil ťa. Vanessa mala šal, ktorý mal určite hodnotu niekoľko stovák eur. Toto je za stovku tiež? To je ešte drahšie, Luci. Toto za stovku nekúpiš. To určite nie. Na to chcem trošku väčší mať. Ten šal akože za toľko eur, to by som nedala ani keby čo. Za toto by som dala maximálne 7 eur, viac ne? Tak áno, je samozrejme iné, keď ľudská má iný životný štýl, iný životný štandard, že nemôže si dovoliť možno kúpiť nejaké tie drahšie veci. Je to muselo byť tiež určite drahé, podľa toho, čo vidím. Hej. Takže má tu pekné kvalitné kúsky drahšie. Koľko asi môže stať? To si neviem úplne typnúť. Pár stoviek. Pár stoviek to bude určite, možno okolo 300 eur sa vieme hýbať. No aj plus. Aj plus, hej. Je vidno, že čajka Vaneska si žije na veľkej nohe. Ja si myslím, že Vanessa je šikovná na svoje drahšie kúsky oblečenia si dokáže zarobiť.